Pekný večer, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní ďalšej série rozhovorov z knihkupectva Inlibri. Dnes vedľa mňa sedí asi jedna z najznámejších súčasných fotografiek, umeleckých fotografiek z Košíc, Martina Inspire. Ďakujem krásne za privítanie. Zvykli sme tu mať v týchto priestoroch skôr politické debaty a diskusie. Dnes urobíme výnimku. Ja ťa vítam medzi nami a dovolím si ťa privítať červeným vínom, pretože umenie a víno vždycky ako si k sebe patrili. Opýtam sa ťa, je to naozaj tak, že alkohol neodmysliteľne patrí k umeniu? Tak ja si osobne myslím, že alkohol k umeniu patrí, ale ja osobne ho veľmi neriešim, keď tvorím, takže je to trošku iné u mňa. Ty sa definuješ ako umelecká fotografka. Spomínaš si ešte na svoju prvú umeleckú fotografiu? Spomínam si, bolo to v detstve na záhrade u babky, vtedy som odfotila svojich rodičov a bola to moja prvá umelecká fotografia. Keď sa povie umelecká fotografia, ja si predtým neviem si pod týmto pojmom vybaviť nič špecifické. Vieš ty rozlíšiť umeleckú fotografiu od obyčajnej fotografie, alebo je to fakt už taká komerčná záležitosť? Tak je to v podstate o tom, že vlastne keď sa tvorí umelecká fotografia, tak sa do nej dáva príbeh, ako ja to tak väčšinou robím. A keď je to taká bežná fotografia, tak je to o tom cvaku, hej? Že človek len tak cvaká a nemá to nejakú výpovednú hodnotu. Čiže ja to tak riešim, že sa snažím tam dať ten príbeh. Kedy si zvolila toto meno Martina Inspire? S čím je to spojené? Tak to bolo v roku 2007, keď sme s kamarátkou Janou Pelegrínovou začali tvoriť a mali sme občianske združenie, ktoré sa volalo Geminoid. A ja som si vybrala meno Martina Inspire, lebo mám rada inšpiráciu po každej stránke životnej. Takže som rada inšpirovaná a rada inšpirujem. Čím sa najviac nechávaš inšpirovať? Módou, módnym svetom a fotografiami rodinných albumov. Takže tak. Umelecká fotografia a Košice, to je také dosť malý trh. Myslíš, že si sa uplatnila celkom rýchlo, alebo to bol nejaký tvrdší konkurenčný boj uspieť v takých Košiciach? Tak bolo to ťažšie, ale snažili sme sa cez tie sociálne médiá osloviť čo najväčšie publikum a myslím si, že to trvá doteraz, čiže stále to robím, ako som to robila predtým. Ty si začínala niekedy okolo roku 2007, si spomínala? Áno. Ako si spomínaš na tie začiatky a kedy si začala s fotografovaním tak profesionálnejšie? Asi tak v roku 2009, kedy som odfotila fotografiu na knihu môjho známeho Petra Reichela a vtedy som vlastne aj zarobila dosť veľký zárobok za jednu fotku a bola som veľmi šťastná vtedy, išla som na dovolenku, takže bolo to super. O umelcoch sa hovorí, že umenie to je taký trošku celibát, že z toho sa nedá žiť, lebo ak sa tomu človek celkom oddá, tak sotva vyžije. Ale ty si teraz spomenula takú zaujímavú vec, že si dokonca slušne zarobila, takže dá sa ešte na východnom Slovensku slušne si zarobiť cez umenie? Je to aj o tom, koho človek pozná, koho stretne, takže vlastne keď sa zoznámite s niekým, kto vám praje a vidí, že sa snažíte, tak je to možné. Takže tak asi. My tu sedíme v knižnici, v knihkupectve a mne tak napadlo, že literatúra a fotografia spolu musia mať viac spoločné, ako sa na prvý pohľad zdá. Obe sú nejakým spôsobom o remeselnej zručnosti. Aké remeselné zručnosti musíš ovládať, pokiaľ chceš urobiť kvalitnú umeleckú fotografiu? Tak ako som spomínala, je to o uhloch. Napríklad, keď človek fotí zviera, tak ono je pekné z každého uhla, keď ste si tak všimli všetci. Ale keď fotíte človeka, tak on má svoje uhly tváre a podľa toho vlastne aj ja, keď fotím, tak sa snažím zamerať na tie uhly a takto vytvorím tú ľúbivosť fotografie, o ktorej som nedávno hovorila aj v článku, ktorý sme vlastne spolu vytvorili, takže tak je to nejako. Ty si mi tam celkom ale neobjasnila tú ľúbivosť a mňa to zaujíma. O čom hovoríme, keď hovoríme o ľúbivosti fotografie? Lebo to je taký až poetický termín.
ľúbivosť? Tak áno, je to taký poetický termín, tak vlastne ja stále operujem s tými uhlami, tak z takých uhlov fotím človeka, aby vyzeral tak milo, hej. Čiže proste snažím sa nájsť takú perspektívu, z ktorej tá tvár vyzerá milšie a napríklad keď má niekto ostrejší nos, tak ho fotím z hora a ten nos vyzerá úplne inak, hej. Takže takto ja riešim tú ľúbivosť. Čiže ide o remeselnú zručnosť, cez ktorú urobíš človeka krajším, aký v skutočnosti je? Tak o to sa snažím, no. Je to ťažšie, ale snažím sa. Tak lebo Platón hovoril, že umelci by mali byť ostrakizovaní a zakázaní, pretože oni klamú o skutočnosti. Tak aj ty klameš o skutočnosti? Klamem aj ja. Je umelecká fotografia o tom, ako navodiť niečo, čo v skutočnosti také nie je? Je to aj o tom a tiež je to aj o príbehovosti. Čiže človek tam vie vlastne vytvoriť aj taký príbeh, hej, že tá osoba sa tvári nejakým spôsobom a človek si to dotvorí v svojej hlave, keď sa pozrie na tú fotografiu, že je tam nejaký ten príbeh v tom. Tu sa dostávame k ďalšej takej literárnej kategórii, príbehovosť. Ako ty čítaš fotografie? Ja ich čítam tak, že vlastne pozriem sa do výrazov tváre jednotlivých ľudí na fotografii a z toho si vytvorím vlastný príbeh v hlave. Hej. Takže tak chodím aj do knižníc a pozerám si fotografie iných autorov. Napríklad som si pozerala nedávno aj Saudekové fotografie a tam sú tiež isté príbehy, aj keď je to trochu taký zvrhlejší štýl, ako mám ja po fotografii, takže tak. Honza Saudek, tuším v nedávnom rozhovore v jednom českom podcaste spomínal, že fotografia je preňho druh umenia, ktorý sa snaží vykresliť skutočnosť čo najvieryhodnejšie, aj keď sa jej to nikdy nepodarí. Že tá skutočnosť bude vždycky iná, ako je na fotografii a že práve tá nedosiahnuteľnosť vytvára umeleckú hodnotu. Ako to vidíš ty? Vidím to tak, ako to hovoríš aj ty, že je to o tom, ale ja sa sústreďujem na úplne iný typ fotografie. Čiže je to skôr o tej móde a o prostredí, o prírode a tak. Literatúra v posledných 10 ročiach prepadla takému trendu, že sa snaží natoľko byť populárna, až upadá na umeleckosti a snaží sa vtierať čitateľovi niečo, čo je šokujúce, čo je poburujúce a čo sa dobre predáva. Keď sa pozerám na fotky toho Honzu Saudeka, tak oni sú síce poburujúce, ale majú v sebe niečo umelecké. Ako je to s umeleckou fotografiou? Žijeme v dobe, kedy si fotky robí fakt kadekto. Ako ty tam vieš odlišiť, čo je komercia a čo je skutočné umenie? Podľa mňa tá komercia je o tých selfietičkách, keď sa takto ľudia fotia, hej, po celom svete, božom, hej, a keď sa ide vytvoriť umelecká fotografia, tak fakt je tam dôležitý ten príbeh a tie kontrasty, napríklad čierno-biela fotografia väčšinou vytvára pocit umeleckosti a sú potom také fotografie, ktoré pripomínajú film. A to sa mi veľmi páči, hej, že je to také iné, hej. Je tam vlastne ten pocit, tá atmosféra a tak. Keby si mala prirovnať fotografiu umeleckú k nejakému literárnemu žánru, ktorý by to bol, keby si sa mala vybrať, ja neviem, próza alebo poézia, alebo ešte aj to je o tom fotografovi, že buď píše nejakým spôsobom, tvorí poéziu zastaveného času, alebo to je tiež dosť výstižné pomenovanie pre fotografiu, alebo je to skôr tá príbehovosť, čiže próza. Ako v tvojom prípade? V môjom prípade je to aj poézia, lebo ja zvyknem písať texty, tiež poéziu a prózu a od malička som sa venovala skôr tej poézii a mám ešte v archíve nejaké texty, možno niekedy v budúcnosti uzrú svetlo sveta, takže s tým som to tiež prepájala, aby to bolo také poetickejšie. Keď hovoríme o fotografii ako o poézii zastaveného času, stotožňuješ sa s touto definíciou? Stotožňujem sa s touto definíciou. Áno. Niekedy bola literatúra spojená s úzkým okruhom ľudí, ktorí jej rozumeli, aj preto bol taký vytvorený francúzsky názov, že l'art pour l'art, čiže umenie iba pre umenie.
Fotografia prišla na scénu o mnoho neskôr a je spojená neodmysliteľne s filmom. Teraz sa ťa chcem opýtať, je naozaj aj vo fotografii badať ten posun, ktorý je v literatúre, že najprv to bolo pre úzky okruh ľudí, ktorý tomu rozumel, alebo bola fotografia od počiatku spojená s komerciou, to znamená s tým, že musí sa zapáčiť predsa ľuďom, pretože tam nie je o čom polemizovať. Myslím si, že fotografia bola prepojená aj so žurnalistikou, keďže som to študovala a dokonca žurnalistická fotografia bola na výslni už aj v dávnej dobe a tak sa vlastne prešlo k tej umeleckej fotografii. Tak sme sa to aj vlastne učili na vysokej škole. To je zaujímavý poznatok, pretože pokiaľ viem, tak najznámejší fotograf druhej svetovej vojny, ktorý zdokumentoval aj španielsku občiansku vojnu, Robert Capa, neskôr zahynul pri vojne vo Vietname, tvoril presne kvôli tomu, že to malo byť na žurnalistické účely a dnes je to považované za vysoké umenie tej jeho fotografie. Takže môžeme povedať, že zatiaľ čo v literatúre sa išlo od toho úzkeho okruhu ľudí, ktorí tomu rozumeli, ku komerčnejším žánrom, tak vo fotografii je to možno opačne, že teda tam sa išlo od toho, že to bolo pre žurnalistiku, malo to byť pre komerčné účely, ale stalo sa z toho umenie. Môže to tak byť? Môže to tak byť, akože to sa dá prelínať, si myslím. Takže tak asi. Máš nejakého fotografa, ktorým sa nechávaš inšpirovať ako svojim takým idolom? Áno, mám viacerých, hlavne zahraničných. Peter Limberg, už je nebohý, on bol Nemec. Potom Helmut Newton a Ellen von Unwerth, ona je modná fotografka z Frankfurtu. Takže títo traja sú takí pre mňa the best. Na Slovensku máme nejakú dobrú scénu, o ktorej by sa dalo povedať, že stojí za to, čo sa týka umeleckej fotografie? Tak ako mám ešte jedného známeho fotografa, kamaráta, s ním tvorím, obdivujem jeho tvorbu, on sa volá Daniel Čičvák a proste on je, ako sa dá povedať, umelecký fotograf v Košiciach tiež, ako na vysokej úrovni. Takže jeho tvorbu tiež sledujem. Keď som hovoril o nejakom remesle, ktoré je určite v literatúre spojené s perom, vo fotografii je to spojené s foťákom, ktorý musíš aj trošku technicky ovládať, potom príbehovosť. Ale tak literatúra ako aj fotografia musí mať nejaký vyšší význam, nejaký zmysel, ktorý chce odovzdať ten autor svojmu čitateľovi alebo pozorovateľovi. Čo chce odovzdať Martina Inspire svojim divákom, pozorovateľom a obdivovateľom? Rada by som odovzdala pocit slobody, keďže mám rada slobodu a slobodné tvorenie. Takže proste, aby ľudia sa nebáli a začali tvoriť tiež, či už je to fotografia alebo iné umenie. A teda budem rada, ak sa tá fotografia bude šíriť ďalej a všetci budú mať pocit slobody. Takže toto chcem odovzdať svojim vlastne ľuďom, ktorí to sledujú. Čo sa musí s človekom stať, aby sa stal umeleckým fotografom? Mal by podľa mňa sa zaujímať aj o literatúru, aj o film a sledovať vlastne svet okolo seba, čo sa to všetko deje okolo a tak sa to dá, si myslím. Nepripadá ti to také dosť divné, že žijeme v dobe, ktorá je obklopená toľkými fotografiami, či už je to cez platformy ako Instagram, Facebook, ale možno, že čoraz viac prepadáme takému sebaklamu, že všetci si myslíme, že sme nejak fotogenickí a že rozumieme umeleckej fotografii, ale skutočnosť je asi trochu iná. No, skutočnosť je iná a preto my fotografi klameme, ako sme sa teraz bavili nedávno a snažíme sa vytvoriť niečo, čo vlastne zakrie tie nedostatky. Takže používame aj rôzne programy, ako je Photoshop a tak, takže takto. Necítiš sa byť vo svete, ktorému dominuje fotografia a selfie a Instagram, tak trochu ohrozená konkurenciou? Mala som tie pocity, popravde, ale teraz je to o tom, že stále riešim nejakú novú inšpiráciu a snažím sa byť lepšia, ako som bola, keď som začínala. A je to stále o tom, že človek pracuje na sebe a snaží sa zdokonaľovať. Takže asi tak. Uprednostňuješ skôr interiér alebo exteriér?
Ja rada fotím v exteriéri na dennom svetle, mala som aj ateliér, ale presne pre mňa to bolo také, že som sa nudila, takže rozhodla som sa, že budem fotiť vonku. Čo je výhodou fotenia vonku oproti interiérovým fotografiám? To, že človek si môže nájsť nejaké zvláštne prostredie, kde sa tá daná osoba bude hodiť a nie je to len o tých plátnach v tom ateliéri. Takže to sa mi páči, hej, že môžem ísť do interiéru, exteriéru, nemusím byť stále len v interiéri. Hej. Napríklad teraz sme fotili v Kaštieli, v Šaci, mali sme modelku a fotili sme pre jednu indickú značku, kozmetickú. Takže to bolo tiež super. Aj vonku sme fotili, aj vo vnútri. Spolupracuješ aj s modelkami, ty dokonca pracuješ ako modná skautka, Áno. K tomu správne rozumiem. Čo robí taká modná skautka? Hľada nové tváre po uliciach, po obchodných centrách a proste všade, kde sa pohne, má so sebou vizitky a oslovuje ľudí na fotenia. Čiže teraz to nechcem zvulgarizovať, ale je to niečo ako poisťovací teda? Oni tiež behajú s vizitkami. Je to podobné, ale je to o tom, že vlastne sa ich pýtam na ich miery, na výšku, na vek a potom si už píšeme cez sociálne siete. Čiže ty sa takto prejdeš po ulici, natrafíš na človeka a hneď mu dávaš vizitku a oslovíš ho s tým, že má dobré miery a to môžeš povyfotiť. No, ako je to také, ale... Je to dosť odvážne, že? Je to odvážne a stále vstávam s tým pocitom, že sa musím vlastne dokonale upraviť, výjsť do ulic a mať to sebavedomie osloviť tých ľudí. Stalo sa ti už, že si natrafila na človeka, ktorého si oslovila, ktorý ti tak padol do tvojho umeleckého oka, že sa ti ho podarilo pretlačiť nejak do sveta módy? Podarilo sa mi to s jedným chlapcom, ktorý je teraz vlastne v Tokiu a on sa vlastne so mnou zoznámil tiež len tak na zastávke, takže podarilo sa. Tie módne skautky, oni pracujú na vlastnú pesť, alebo to je nejaké združenie módnych skautiek, alebo čo to je? To je agentúra v Prahe. Moja agentúra sa volá Eskimo Bohemia Model Management. Ešte raz? Eskimo Bohemia Model Management. Aha. No a vlastne s nimi ja komunikujem, chodievam aj do Prahy a vlastne keď nemám už vizitky, tak oni mi ich tiež dajú. Takže... S akými reakciami sa stretávaš, keď prídeš na ulici za niekým? S rôznymi, ako mladí ľudia sa radi fotia aj sami a nechce sa im vlastne vôbec byť takto oslovení, hej, že vedia povedať, že nie, že ja sa fotím sama, ja sa fotím sám. Tak potom človek odchádza taký sklamaný, ale ja už som si zvykla na takéto sklamania, takže idem ďalej. Vieš, ale či sa neobávaš teda, že im to bude podozrivé, alebo či si hneď neoverujú a pre koho to je a či ma nejdete predať a neviem od dneska. A mala som aj takéto reakcie. Kyberšikana. Mala som aj takéto reakcie, ale nejak som to zvládla, potom som im to vysvetlila, lebo vlastne sme sa rozlúčili. Máš nejakú obľúbenú modelku, s ktorou spolupracuješ, alebo s ktorou si v kontakte? Teraz sme dlho nefotili, ale volá sa Daria Fabrici a ona bola na Miss Universe a ako sa jej veľmi darilo a je veľmi ako zaujímavý typ. Je taká kučeravá, vysoká a je to normálny akože taký typ modelky, ktorý je vo svete, hej, na tých modných molách, hej. Takže ona je super, úplne. Aj ako človek sme si sadli spolu, hej, tak s ňou. O tebe je ešte známe, že si toho dosť veľa precestovala. Ktorá krajina ťa zaujala ako umeleckú fotografku najviac? A kde všade si bola? Bola som v New Yorku, mám tam rodinu a vtedy som sa tam ocitla sama, lebo oni boli v práci a ja som tam ostala s foťakom na Times Square, úplne vyhúkaná a hneď prišiel ku mne jeden Černoch a on sa začal so mnou baviť, či ideme na kávu a tak a ja som si povedala... Bol tiež modný scout možno. Možno. A ja som si povedala, no dobre, tak idem a vtedy som si povedala, teraz alebo nikdy poviem mu, že ho chcem fotiť, tak som ho fotila a mala som z neho pekné fotky. Počkej, to bol prvý Černoch, ktorého si stretla v živote? Tak zaujal, nie, alebo... ale on bol akože taký s dredami a bol taký veselý na skejte, tak som si povedala, že urobím mu fotky v New Yorku. Takže to bolo super tiež. A bol spokojný? Bol spokojný a doteraz si píšeme. Potom si navštívila ešte aj Južnú Ameriku však? Áno, tiež tam máme rodinu a tam sme boli vlastne s rodičmi mesiac. No a tam som tiež fotila nejaké dievčatá, aj chlapcov a bolo to super. Akože Južná Amerika je taká celá zvláštna, hej. Severná je taká komerčnejšia, južná je taká divokejšia. A čím je taká zvláštna?
pre umelecké oko? Tou prírodou, tam sú tie sopky, tam je proste kadečo, hej. Sú tam nejaké jazera zvláštne a príroda je úplne iná ako u nás. Dovolím si ešte takú palčivú otázku, možno nemiestnu. Keď sa hovorí o umení a fotografii a komercii a modelkách, tak vždycky si to ľudia tak trošku spájajú, hoci to nie každý povie na rovinu, s takým tým trochu ľachtikárskym spôsobom života. Ako ty vnímaš ten svet módy a umenia? Je to také trošku spustené tam, alebo sú to iba také predsudky? Tak ono je to nás, dosť do toho tvrdý nevidíme. biznis, hej, tak proste nie každý sa tam dostane a nie každý to vydrží. No a ja si osobne myslím, že je to prepojené aj s filmovou kultúrou a tam je to také isté, hej, že je to proste, nie je to jednoduché, no. Fotograf a režisér musí mať spolu veľa spoločného. Hovorí sa, že keď je dobrý film, tak každý jeden záber, keď sa zastaví, tak musí vytvárať fotografiu. Máš nejaký obľúbený film, ktorý je pre teba veľmi ako fotogenický alebo doslova založený na dobre usporiadaných fotkách, pretože film je v skutočnosti dobre usporiadaná fotografia. Teraz práve premýšľam, je tých filmov viac, ale čo som si teraz spomenula, tak jeden obľúbený film je s Angelinou Jolie a Winonou Ryder a volá sa Girl Interrupted, narušení, hej, po česky, tak to volajú. No a ten film sa dokonca odohráva na psychiatrii a je to také zvláštne, lebo ako to sú dve kamarátky, ktoré ujdu z psychiatrie a sa fotia, hrajú na gitare a kadečo a je to tiež také aj módne, hej. Nie je to len o tej psychiatrii, takže ten film je taký, ako keby bol prepojený s fotkou film. Že niečo ako prelet nad kukučím hniezdom. No niečo podobné, hej. Keby si mala vybrať medzi dynamickou fotografiou alebo statickou, čo by si uprednostnila? Povedala si, že obľúbuješ teda exteriér. Dynamickú fotografiu. Dynamickú fotografiu, čiže fascinuje ťa skôr pohyb. Áno, pohyb. Nejaké životné krédo, ktorým sa riadiš ako fotografka? Najďalej dôjde ten, ktorý sa od seba nevzdiali. Takže to je takéto zase psychologické. Psychologické, hej. Keby si mala vybrať spomedzi kníh, ktoré tu máme, neviem, či by sme teda mali nejakú knihu vhodnú pre teba, ale ako umelkyňa, máš nejakú knihu, ktorá by ťa dokázala osloviť a stále sa k nej vraciaš a máš potrebu nejakým spôsobom sa ju prehlbiť odznova a nájsť inšpiráciu? Tak som si spomenula na autora Coela, Alchymista. Tá kniha ma inšpirovala, keď som cestovala do Frankfurtu a nakoniec som zistila, že najlepšie sa človek cíti doma. A to je vlastne na konci tej knihy napísané. Tak potom som prišla domov a bola som na invalidnom vozíku, lebo som mala zdravotné problémy. A proste takto som sa vrátila domov, hej. Takže bolo to ťažké obdobie, ale plné tvorivosti potom. Čo by si odkázala ľuďom, ktorí sa ešte neodhodlali urobiť svoju prvú umeleckú fotografiu tak ako ty v 7 rokoch? Tak, aby sa nebali a mali chuť tvoriť a všade hľadali inšpiráciu, kde sa len pohnú a mali tú podporu, lebo podpora je najviac. Keď vás ľudia podporia, tak vy sa cítite skvelo a chcete to robiť. A keď nemáte podporu, tak sa cítite, že ste o ničom a nemá to význam. Možno veľa ľudí odrádza od fotografovania a od umenia práve to, čo som spomínal na začiatku, že všetci si to spájajú tak trochu s nejakým príživníctvom, že teda umelec je vždycky niekto, kto živorí a zháňa si sponzora, toho mecenáša. Ako napísal Michel Houellebecq, známy francúzsky autor, že umelec je niečo ako posvetný skarabeus v starom Egypte, že síce nič nezarába, ale bude vnímaný ako ten, ktorého si treba strážiť, pretože tvorí umenie. Tak neviem, neobávala si sa aj ty toho, keď si vstupovala do tej umeleckej sféry, že budeš takto vnímaná, že... Obávala som sa, lebo doma som nemala nejakú veľkú podporu. Mama je lekárka, otec je inžinier a vlastne oni chceli zo mňa mať tiež lekárku a ja som sa rozhodla pre tú žurnalistiku. A od žurnalistiky som sa posunula k tej fotografii, takže boli trošku sklamaní, že vlastne nemám nejaké vyššie ambície. Neľutuješ to? Neľutujem to, cítim sa takto dobre.
Ale som rád, že sme sa stretli tu v knihkupectve, pretože žurnalistika a fotografia, nechceš to nejako prepojiť do budúcna? Keby prišli nejaké ponuky, určite by som sa zapojila. Máš nejakú fotografiu, na ktorej momentálne pracuješ? Momentálne pracujem na fotografii jednej slečny, ktorú som fotila nedávno a dúfam, že tá fotografia bude mať svoj úspech. Takže tak, ešte neprezrádzam. Ja dúfam, že budeš mať ešte tých úspechov veľa a že o tebe ešte budeme počuť. Prípadne, ak budeš mať nejakú výstavu, tak nám o tom nezabudni povedať. Pripíjam na tvoj úspech. No a vyzývam našich hostí, ak majú nejakú pálčivú otázku, ktorú sa chcú opýtať sympatickej umelkyni Martiny Inspire, nech výjdu von s otázkou. Áno. Teraz vyšlo kopec mojich známych, väčšinou babí, taký nejaký program, na Facebooku to majú a že tam dajú vlastnú nejakú fotku a z toho im to urobí, ja neviem, že aký to na koni, jak sa prechádzajú po Kremli, alebo proste úplne, a tie fotky sú také, že ešte vidno, že to je ten človek, ale je taký není maľovaný, ale je proste extrémne, jak ste hovorili, že ten uhol pohľadu, alebo ten uhol, ktorý nájdete, tak sú fakt veľmi dobre urobené. A všetci, a jedna sesterka to asi aj 10 fotiek to tam práskala jedna za druhým. Je toto takisto umenie, alebo keď to porovnám aj s tou vašou fotografiou, jak by ste to nejak, lebo toho bude stále asi viac a viac? Bude toho stále viac a viac. Tiež sa priznám, že som si to skúšala robiť. A bola som prekvapená, ako viem dobre vyzerať odrazu, hej, aj tá postava, všetko bolo tip-top. No a si hovorím, že keď toto bude ďalej pokračovať, tak ja už nebudem mať svoje fotky na Facebooku, ja už budem vyretušovaná, vyžehlená, chudučká osoba, hej, tak si hovorím, že toto umenie nie je. Podľa mňa je to skôr taká hra, už s tými technológiami. To je inak dodatočná otázka, ak sa môžem opýtať ešte. Že v literatúre sa teraz veľmi hovorí o tom, že umelá inteligencia nahradí autorov, pretože ona si dokáže vyskladať z toho obrovského fondu, ktorý je vo vzduchu, lieta v podobe Nokia a jednotkách, si dokáže vyskladať všetko a že teda už nebude potrebný autor, pretože z toho, čo máme, si vystačíme a vytvoríme aj niečo nové. A nehrozí to isté aj vo fotografii, vieš, cez tú umelú inteligenciu a... Toho sa obávam, že fotografia sa istým spôsobom nejak prepojí s niečím z tej umelej inteligencie a už to nebude také, ako to vnímame teraz. Hej. A už aj teraz, keď fotím, tak mám taký pocit, že keď sa všetci ostatní fotia na mobily, takže už ako keby to postupne umieralo to celé. Hej. Takže som z toho taká nejaká, jak na ihlách, hej, že čo bude ďalej. Aký vývoj očakávaš? Neviem teraz tak povedať a nechám sa prekvapiť. No. Skúsení autori hovoria, že dokážu odlíšiť text, ktorý vytvorila umelá inteligencia od textu, ktorý vytvoril autor, živý autor. Dokázala by si to aj ty takto odlíšiť ešte vo fotografii? Tam je to asi zreteľnejšie však. No je to zreteľnejšie, každopádne. Ale ako netrúfam si povedať, že ako by to asi bolo, hej. Ďalšia otázka? Ja mám ďalšiu otázku. Kde môžeme nájsť tvoje fotografie alebo kde to uverejňuješ? Uverejňujem to na sociálnych médiách, na Facebooku a na Instagrame. A mala som kedysi aj nejaké výstavy a chystám ďalšie, takže aj tam sa to bude dať. A nejaké boli aj niekde, si vrala, že si niekde dostala zaplatené, že vlastne, kde boli niekde v časopisoch? Na knižke bola tá fotografia. Čiže takto, že knihkupectve. Tie profesionálne, že sú niekde tak. Dobre, takže. Áno. Ešte mám takú otázku, že väčšinou sa hovorí, že tí fotografi, keď fotografujú povedzme mladé dievčatá, takže tie fotografie potom idú do rôznych albumov a neviem kde. Aký je v tom teraz stav medzi fotografmi? Aj u nás sa to takto fotografuje, alebo väčšinou sa to takto fotografuje, alebo menšinou, alebo ako to je? Volá sa to book. Tak, hej, že vlastne osoba sa nafotí a má svoj book, knihu
svojich fotografií a takto chodí do agentúry modelingovej a s tým bookom vlastne sa ukazuje, že aké má fotky od akých fotografov a tak sa rozhodujú vlastne v tých agentúrach, že koho vezmu a koho nie. No tam tie agentúry aj niekoho zoberú, je nejaký trh na to? Alebo je to vyslovene len, že jak dakedy, že proste dve akcie do roka a to bolo celé, kde potrebovali niekoho a väčšinou potom tým dievčatám ponúkali inú prácu, takú inú. Závisí to od toho, aké miery majú a ako pôsobia vlastne pred kamerou, pred foťakom a potom si ich vyberajú zahraničné agentúry a zahraničný trh. Čiže idú na tie mola potom. Keby že mňa si napríklad niekto pozrie a povie si, ježiš, to dobre vyzerá. Tak to ber ironicky. Tak teraz akože to by to mohlo ísť aj do Hollywoodu a tak? Či jak? Mám jednu modelku, ktorá sa dostala do Hollywoodu, ale ona je aj herečka. Tak vlastne dá sa aj do Hollywoodu dostať. Radšej ostaň pri tých prezentáciách. No, toto ma ešte zaujímalo, že aký je pomer medzi tými, čo chcú tie booky a ten zvyšok, lebo... Ako osobný pomer? Prepáč? Na aký pomer sa pýtaš? No pomer, že... Lebo však viacero skúseností človek má, že tie booky potom išli niekam, hej, že proste aj tie agentúry si to nechávajú a potom to niekde ponúknú a ponúknú tej slečne nejakú robotu, čo nemá veľa s tým modelingom, hej. Možno je to dačo ako riziko podnikania, že? No, to je presne to riziko podnikania. Ale u koho teda? U fotografa, u tej dievčiny, alebo u toho? U všetkých. Nakoniec u všetkých. Vzájomne. Tak musíte byť v tom niekde, hej, že sú také fotografie, čo takto fotia, hej? Áno. Koľko ich je? Je ich takto, že dosť v tých Košiciach, alebo? Práve, že ani nie a tie booky fotíme väčšinou my s kamarátom, ktorého som spomínala, hej, že my sa ponúkneme, že fotíme vlastne pre tie modelky a modelov booky a oni s tým potom idú do agentúr. Áno? Ja by som mala otázku. Každý dobrý fotograf vlastne vidí, či je niekto fotogenický alebo nie, alebo respektíve, keď chce chytiť z daného človeka tú takú najlepšiu prirodzenú fotografiu, tak je náročné rozosmiať alebo zosmutnieť tú danú osobu podľa toho, ako potrebuje ju získať, alebo tá osoba, prečo potrebuje tie fotky. Je to náročné, ako myslím, po tej psychickej stránke. Lebo predsa len to je taký nejaký ten vzťah a nie každý vie vlastne sa nejako odviazať pri tej fotografii. Je to ťažké, ale dá sa to. Ide o to, že ako sa ten človek vlastne s vami zoznámi, ako sa spojíte nejako, hej, pri danej fotografii a či si sadnete, tak vtedy to ide. Ale sú osoby, s ktorými sa fotí veľmi ťažko, ako sú dosť drevené, hej, keď to mám tak povedať, a musíte im pustiť hudbu alebo ich nejako navnadiť a tak. Takže také to je. Ešte môžem, Áno? že v tých filmoch sú také, že on tam má ten foťák, tá modelka tam neviem čo robí a cvak a ešte neviem čo urobá, to každú sekundu vygeneruje nejakých 10 fotiek pomaly. To je to? Alebo to je už také, že to je prehnané, to čo v tej telke ukazujú? To je už také prehnané. My sa snažíme urobiť čo najmenej cvakov, hej, ja to tak volám cvaky, aby sme vlastne neriešili tú kvantitu, ale tú kvalitu. Hej, že tá fotka je už na prvý pohľad ostrihaná, nemusíme ju strihať v Photoshope, ale rovno priamo na fotení, napríklad takto. Strihanie na fotení? Že vlastne, keď fotím, tak už rovno striham fotografiu, nemusím to robiť v programe. Aha. Že akože tie fotky idú do počítača ešte? Idú, áno. A že vlastne v počítači pozriem a to je dobrá fotka a tým je to vybavené, hej? Áno. A koľko je toho Photoshopu zhruba oproti takej normálnej fotke? Koľko tam jedna taká úprava trvá, hej, že v priemere? Lebo však... Aj viac ako 3-4 hodiny, hej, človek sa s tým musí pohrať, s tými kontrastmi, farbami, potom ešte retuš pleti a tak. Takže
Trvá to dosť dlho, no. A sú tam aj také, že filtre? Že proste, ja neviem, že najprv Áno. filtre treba podávať. Áno, áno. Masky, filtre, kadečo. Že aj do nejakého tvaru to dá, aby... Áno. aby Kadejaké človek funkcie. nevyzeral takto, tak aby Dá vyzeral sa, takto. áno, Hej? je to taká, ako to nazvať, funkcia Liquify sa to volá. A človek dokáže mať aj chudé ako boky, aj všetko, kadečo, hej. Koľko percent je to Photoshop a koľko v skutočnosti na tej fotke? Či to je rôzne, také Pomer. môže byť tak 90-10 a... Tak, hej, No, je to rôzne. Ale ja sa snažím čo najmenej používať tieto funkcie. Chcem, aby fotka bola prirodzená, aby bola na dennom svetle a aby tie osoby pôsobili milo a nebolo to vulgárne a nebolo to nejaké také dehonestujúce, hej. Ešte farby na fotku. Sú Áno. niektoré, ktoré vlastne prekážajú, alebo to je rôzne? Sú farby, ktoré vyzerajú vyblednuto a pôsobí to ako prepálená fotografia. To určite nie, hej. To už som sa naučila, keď som začínala, že to nie je dobré. A odvtedy si dám pozor, aby to bolo vyvážené, harmonické a tak. Fajn. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem za pozvanie. Zatleskajme. Na zdravíčko.